Prosím, privítajte ich v hlavnej sále. Nazdar, som v Maďarsku, na Cecku, tu je môj manažér, vybav to. Všetko vybavíme, to čo sa nedá, aj to čo sa dojebe, aj to vybavím. Shout to all my lost boys, shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys, shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys, shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys, shout to all my lost boys. Bangarang bass. Bangarang.
Práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni. Videl ten fokus? Musíš nájsť fokus. Paťo, aký máš fokus? Ja mám fokus, nemôžem prezradiť. Ja poviem iba jedno, že najlepšia LCP, ktorá kedy bola, je Zuzka Madierová. Lebo sa vybrali vy. Áno, lebo je vďaka nám. A keby není nás, tak Zuzka není. Prezidentka, neutekaj nám. Neutekaj to, Zlenka. Zlenka, povedz mi. Veľmi dôveryhodné. Zlenka, povedz mi, čo je to špurt? Šport je šprintovanie na bicykli. Ako si to predstavuješ? Že šprintuješ na bicykli. Ideme špurtovať. Ideme špurtovať? Sagan má zelené tričko. Zuzka, počkaj, stoj. Poďme špurtovať. Zuzka, poď špurtovať. Ale vy ste veľmi blízko to. Sa nedá. Ale zabudni na stres, zabudni, čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party, klub, relax. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz. Empty spaces, what are we living for? Abandoned places, I guess we know the score. Vymeníme osoby za koňa. Nie, toto sa zamieta. Som súčasný finančák. Alebo dáme dokopy LCP a koňa a budeme mať kentaura. Hej, už chystáme materiály potrebné. Another mindless crime behind the curtain in the pantomime. Hold the line. Does anybody want to take it anymore? Sme na office v Prahe 24.11.2013. Všetko je v pohode. Všetko sa darí tak presne, ako sme si naplánovali. A proste uvidíte to v na ďalšom meeting uvidíte proste reálne, na čo máme. Čo sme si doniesli? Proste uvidíte ten GCPs. GCPs pre vašu proste takú zaujímavosť znamenajú good case practices. Ja vám slúbujem, že to bude super a vďaka tomu proste nebudeme sa porovnávať so slabšími, lebo proste keď je niekto najlepší na Slovensku, už nemôže byť lepší. Ale keď chce byť niekto lepší, tak sa musí porovnať s lepšími. Reálne my sa začíname porovnávať s Prahou. Ale proste my sme začali s nimi superiť. Ale kto to vyhráva? 1-0 Brava. Zdravíčko, druhýkrát. No daj. Tu je, že jedna a turbo, tak tým turbo. Ja to poznám, neboj. Ale opatrne. Musí to byť také pevné, že keď to obrátiš, tak ti to nevypadne. Dobre. A musíš miešať kontinuálne, čiže nevypadne. Ja som to robil normálne, veci doma. Po čase okno otvorím a všetky fotky vyhodím a izbu vyvetrám. Roky si čiarou oddelím a hračky najskôr zabalím do krabice od videa. Spomienky skúsim zabudnúť, nech dvere môžem zabuchnúť a skúšať ďalej ísť. Tie listy už nedopíšem, veď zostali tu navyše a nemajú kam prísť. A už je to tu, koľko sme sa jej báli, záverečná. A už je to tu, koľko sme pred ňou stáli,
záver.